svaki rovnako se priđe na mjesto gdje sam šično udjel. Stale rovnako. Stale rovnako prave teraz po ceste sme rozprávali, že už by boli mali dokončený domček. Že sme tu mohli chodiť na víkendy. Vždy som Martinke hovorila, že sa zoberiem dovolenku a prídem tu na 3 týždne. Ona mi vtedy povedala, že len daj vedieť, keď, lebo my nebudeme doma, hej, tak si ma doberala. Stále to rovnako boli to, neprebolí nikdy, kým žiť budeme, lebo jak sa hovorí, že síce je to, sú to 4 roky, ale boli to jak prvý deň. Nedá sa s tým, musíme sa jednoducho naučiť s tým žiť, ale boli to stále rovnako to. Ťažké, každý deň, každú noc dookola stále len oni v myšlienkach, hej, že má človek starosti. Ale oni sú vždy na prvom mieste, aj keď akedy to odmietam, že už nebudem na nich myslieť, ani neviem ako, a sa mi to vracia stále späť. Ako sa pozeráte na vyšetrovanie a veci okolo? No, ťažko povedať, lebo sú situácie, aké sú. Dúfam, že teraz, keď budú súdy, že spravodlivosť víťazí, aj keď ja si vždy budem myslieť, že s Kočnerom to nekončí. Kedy ste boli na posledný dňu? V decembri. Ako to bolo? Popíš, my sme tam neboli. Ako... My keď stále ideme, tak otvoríme bránu. Sice teraz momentálne nemáme kľúčik, lebo je vymenený zámok, ideme dovnútra. Tam máme tie také sviečky, bože, umelé, no. Tam posvietíme, pomodlíme sa v tej miestnosti, kde Martinka, a tak stále tam ideme, pospomíname. Ja si prejdem celý dom, pospomínam, jak sme tam chodili, čo sme robili, aké zažitky sme mali a tak. Menili ste niečo v interiéri? Nie, nielen sme zobrali veci. Ich a také, nabytok ten nový, čo mali a také veci. Čo sa dalo zobrať, hej? My sa podelili s Kuciakovcami a toto gro je tam ešte. Janko písalo všetkých a oni to potrebovali ho, jak hovoril, dať dolu novinára, hej? Takže... A určite mali nejaké plány do budúcna a stále vedeli, že Janko im bude pozerať na prsty, že keď nie dnes, ale zajtra na to určite príde. Takže tak to skončilo, jak my tu teraz chodíme do mači dávať kvety, vence, sviečky a... Oni si žijú svoj život. Sice nemyslím teraz Kočnera, hej, lebo Kočner je vo väzbe, ale tí ostatní, ktorým sa nič nedokázalo.